Čaute, ja by som vám chcel urobiť takého malého sprievodcu medzi funkčným oblečením od výrobcu Pentagon. Pentagon, musím povedať, že nejakým takým dvojročným upgradeom prešiel na kvalitatívne o level vyššie veci, čo sa týka prádla. Nebudem teraz komentovať druhé veci, samozrejme, že kvalitatívne ide hore vo všetkých smeroch, ale pokiaľ ide o prádlo, respektíve trička funkčného charakteru, tak Pentagon išiel jednoznačne o level vyššie. Dôkazom sú tieto TechFresh trička, ktoré ja mám teraz na sebe. TechFresh je funkčné tričko z 92% polyester, 8% elastan, naozaj maximálne elastické, absolútne vám nebráni pohybu. V pohybe je vďaka tomu elastánu aj veľmi, veľmi komfortné na nosenie. Štandardnou vlastnosťou takýchto materiálov, na ktorý sa teraz pozeráte, je, že transportujú pod na povrch a kde môže veľmi rýchlo vyschnúť. To je úplne klasická vec, samozrejme niektorí tí výrobcovia majú kvalitnejšie tieto materiály, respektíve používajú kvalitnejšie, niektoré trošku menej kvalitnejšie, niektoré fungujú lepšie, niektoré horšie. Tu si spomínam na jeden komentár na jedných poľských stránkach, dobrých poľských stránkach, kde sa zákazník sťažoval, že ale tu nežiaľa, hej? Proste niektoré jednoducho nežiaľa je, proste žiaľ. Hej, môžete sa na Pentagon v tomto smere určite spoľahnúť. Tieto materiály veľmi dobre fungujú. Ja osobne som jedno používal v lete na bicykľovanie a naozaj môžem si ho len pochvaľovať. Veľmi dobre sedí, veľmi dobrý pocit mám z toho, keď si to oblečiem. Vôbec nejakým spôsobom, a tieto TechFresh, hovorím o tejto novej generácii teraz, pozor, nejakým spôsobom mi nevadí, hej, materiál samotný, aj keď som v tomto smere naozaj náročný. Vidíte, že v spodnej časti pod pazuši mám takúto perforovanú látku, respektíve, môžeš to ukázať blízka, ak si to ešte neukazoval? Ukazoval. Ide o materiál, ktorý ešte viac dokáže, alebo ešte rýchlejšie dokáže odvádzať, ten pod je absolútne vzdušný. Čiže celá chrbtová časť a podpazušie je ešte vyslané takýmto perforovaným materiálom. Toto sú trička, ktoré sú určené na leto, prechodné obdobie prípadne, ale vďaka tomu naozaj, že priliehajú na telo, môžete používať aj ako spodnú vrstvu v zime. Samozrejme, nie je to na to prioritne určené, ale verte mi, môžete, je to samozrejme ďalšia vrstva a je to teda aj takýmto spôsobom využiteľné. Čiže počas celého roka. Ja, keď som vám sľúbil na začiatku tohto liveka, že ideme sa baviť idem vám urobiť nejakého sprievodcu, tak začal som týmto TechFreshom a presne tieto isté vlastnosti má tričko s názvom Activity. Ja mám na sebe farbu Wolf Grey alebo Wolf Sivu, ako to označujeme my. No a tu už vidíte tričko Activity, má trošku iba iný názov, nevolá sa TechFresh, ale Activity, ale je to úplne to isté až na dĺžku rukavov, toto sú s dlhým rukavom. Tu vidíte moju obľúbenú maskačovú farbu Pentakamo, je to odnož Multikamo a vyzerá to veľmi, veľmi dobre. V kombinácii s týmto Coyote prevedením je to úplne skvelé, je to taký hybridný maskač, čiže niečo aj do púšte, aj na nosenie v lese. Teraz sa ale nebavíme o nejakom maskovaní, bavíme sa, vyzdvihujem ten maskač z hľadiska atraktivity, podľa mňa vyzerá naozaj veľmi zaujímavé. Nechcem ti pretrhnúť niť, ale dostali sme otázku, že či máme niečo pre ženy. Žiaľ, pre ženy nemáme nič, je to z toho dôvodu, že náš obchod sa špecializuje na mužskú populáciu a nie je to z toho, že by sme si to my vybrali si to naši dodávatelia. Jednoducho je to naozaj katastrofálne dostať niečo od nich kvalitné, dobre pre ženy. Jednoducho sú to len nejaké také výstrelky, že skúsime, urobíme, aby bolo, a jednoducho viacej do toho nejdu. Naozaj neviem, čím to je, ale vzhľadom na to, že tých našich 15-20 dodávateľov sa sústredí z 95% alebo 98% na mužov, tak žiaľ sme k tomu nútení aj my. Snáď niekedy sa dostaneme aj k dobrým veciam tohto rázu pre ženy, pretože naozaj myslím si, že tiež je tam potenciál. A síce teraz je to tak, ako to je. Toto tričko, ktoré tu držím teraz, je Pindos 2.0.
Pintos 2.0 je už o niečom inom ako tieto tu trička, ktoré som teraz ukazoval s názvami TechFresh a Activity. Pintos 2.0 je druhá generácia takého univerzálneho termoprádla a je vylepšená, keď sa pozriete, Jakub vám to ukáže, on si to tu nejako ponastavuje, tak to ti to podám. Uh-huh. A ja budem trošku komentovať. Z vnútornej strany je toto prádlo, môžem sa... Len sa mi postav, prosím ťa, mimo svetlo. Mimo svetlo, ja sa zatiaľ oblečiem toto. Tričko z vnútornej strany je akoby, povedal by som niečo také ako mikroflis. Je to veľmi jemné. Je to veľmi jemné a pohodlné a zároveň teplé. Z vonkajšej strany je to tričko, respektíve termoprádlo všeobecne, vyzerá tak lesklo a z vnútornej, vďaka tomu jemnému, teplnému materiálu, ešte komfortnejšie na nosenie. Ja si ho teraz práve obliekam v čiernej farbe, aby som vám teda mohol ukázať, čo to viac na tomto liveku. Je vidieť práve tie jemné chlopky toho mikroflisu. Dúfam, že to vidíte aj vy napriek tej kvalite toho liveka. Áno, to je, no, toto je vonkajšia strana, ktorá je hladká. To je práve to podstatné. A ja už mám teraz na sebe tričko Pindos 2.0. Všetko to sedí vo veľkosti, ktorú zvyknete bežne nosiť. Ja sa v ňom vďaka tomu vnútornému materiálu veľmi dobre cítim, až na to, že mi je teplo. Je to tričko, ktoré, respektíve termoprádlo, budem to komentovať ako termoprádlo, mám tendenciu vyjadrovať sa k tomu ako k samostatnému produktu, pretože je to, môžete si to objednať samostatne. Vrch je Pindos 2.0, úplne rovnaké materiály s názvom Kysavosť 2.0, sú spodky a je to absolútne identický materiál. Hej? Čiže toto je spodná časť, vrchnú časť mám teraz na sebe, tu vidíte olivovú farbu, na mne čiernu. A aby som teda prešiel k tomu, že prečo je ten Pindos 2.0 dobrý, je to práve preto, že vďaka 12% polyesteru a doplnené 12% elastánu, teda elastickej zložky, je extrémne, naozaj maximálne elastický, vôbec v žiadnom prípade sa nemusíte obávať, že by vám nejakým spôsobom bránil tento materiál v pohybe alebo nejakým spôsobom vás väzoval, aj keď je na telo. Ten materiál je teda elastický, z vnútornej strany vďaka tomu jemnému vyslaniu, alebo tej, zvonku je iná tá látka, znútra iná, vďaka tomu jemnému vyslaniu je to tričko jemné a teplé zároveň. Nie je to takéto šmikľavé termoprádlo, určite máte každý v šuflíku jedno termoprádlo, ktoré ste si kúpili v nádeji, že ho budete mať radi a budete ho využívať a nenosíte ho. Ja mám možno, že dva, možno, že tri takéto. A samozrejme, keď sa bavíme o nejakých špecifických aktivitách, nejaké bicyklovanie alebo čo, tak tam sú naozaj úzko špecifikované tie materiály, aby to fungovalo. A nehovorím, nevyjadrujem sa k nejakým profesionálnym športom, ale tak bežne, keď potrebujete nejaké prádlo na nejaké vaše outdoorové aktivity, tak musíte zvoliť to správne. Toto, Pindos 2.0 a Kysavosť 2.0 sú určené na nosenie v zime. Je to naozaj veľmi teplé, napriek tomu to nie je hrubé, tak ako povedzme level 2, ktorú máme v ponuke už štandardne. A snáď som už povedal všetko, ale by som sa už len opakoval a vyzdvihoval produkt ako taký, pretože som sám osobne z neho veľmi nadšený a som veľmi rád, že ho v ponuke máme, pretože nám výborne dopĺňa našu nie veľkú ponuku termoprádla. Nech sa páči,